Poznáte tie dni, keď sneží tak husto, že sa celý svet premení na obrovskú cukrovú vatu. Presne v taký deň, tesne pred Vianocami, sa v mestečku Snežienkou stalo niečo neuveriteľné. Malý Tomáš, ktorý bol známy tým, že vždy robil tie najväčšie neplechy, sa rozhodol, že postaví super mega ultra snehuliaka. Nie hociakého, tento mal byť väčší než auto jeho ocka. Bude to snehuliak, ktorého ešte nikto nikdy nevidel, vyhlásil Tomáš, zatiaľ čo sa jeho kamaráti podkýnali o vlastné nohy od smiechu. Počkajte a uvidíte. Tomáš sa pustil do práce ako malý staviteľ. Gúľal a gúľal snehové gule, až kým nevyzerali ako obrovské snehové balvany. Pot sa mu lial z čela, ale nevzdával sa. Ešte potrebujem niečo špeciálne, mrmlal si popod nos, keď sa vkradol do tmavého podkrovia ich domu. Medzi pavučinami a starými krabicami zbadal čosi zvláštne. Starú, zakrútenú vychádzkovú palicu, ktorá sa ligotala, ako by bola posypaná hviezdnym prachom. Perfektné, vykríkol Tomáš tak nahlas, že vyplašil 5 pavúkov a jednu ospalú myš. Keď bol snehuliak hotový, všetci susedia vyšli von pozrieť sa na to čudo. Mal starý hrniec nakrivo na hlave, oči z čiernych uhlíkov, ktoré vyzerali trochu šibalsky, a mrkvu ako nos. No najzvláštnejšia bola tá stará palica, ktorá sa občas akoby sama od seba zaleskla. Vyzerá ako kúzelník, volali deti. Skôr ako veselý detko. Smiali sa dospelí. Je dokonalý, šepkal si Tomáš spokojne. Ale to ešte netušil, čo sa stane v noci. Keď odbila polnoc a mestečko Snežienkou spalo zimným spánkom, Tomáš nemohol zaspať. Díval sa z okna na svojho snehuliaka, keď zrazu, čo to? Zbadal, ako sa snehuliak pohol. Tomáš, zašepkal snehuliak hlasom, ktorý znel ako cinkanie ľadových cencúľov, poď von, niečo ti ukážem. Tomáš si najprv myslel, že sa mu to sníva. Ale keď zbadal, ako snehuliak žmurkol, vyskočil z postele tak rýchlo, že sa takmer zamotal do paplóna. Ty naozaj žiješ, koktal Tomáš, keď dobehol von v pyžame a zimnej bunde. Samozrejme, zasmial sa snehuliak. A vieš prečo? Pretože si ma postavil s láskou a dal si mi túto čarovnú palicu. Snehuliak zdvihol palicu a z jej konca vyleteli trblietavé iskričky. Vou, vydýchol Tomáš. A teraz snehuliak sa tajomne usmial, čo by si povedal na malé dobrodružstvo. Poznám jedno super tajné miesto. Snehuliak 3-krát zaklopal palicou o zem, tuky, tuky, tuky. Zrazu sa okolo nich roztočil vír trblietavého snehu a hop. Už leteli vzduchom. Keď pristáli, Tomáš nemohol uveriť vlastným očiam. Stáli uprostred najúžasnejšieho miesta, aké kedy videl, vianočnej krajiny. Všade boli obrovské klzačky z cukrovej vaty, domčeky z perníka a čokolády a ten najväčší vianočný strom, aký si viete predstaviť. Vitaj v krajine večných Vianoc, oznámil snehuliak hrdo. Tu sa dejú tie najneuveriteľnejšie veci. Vidíš tam tých škriatkov? Práve organizujú súťaž v jazde na ľadových tobogánoch. A naozaj, malí škriatkovia v zelených kabátikoch sa práve spúšťali dolu obrovským ľadovým tobogánom, výskajúc od radosti. Môžem aj ja, spýtal sa Tomáš nádejne. Jasné, zasmial sa snehuliak. Ale drž sa pevne, tí škriatkovia sú poriadni šibali. Tomáš prežil najúžasnejšiu noc svojho života, takú bláznivú, že by mu to nikto neuveril, aj keby to rozprával 1000 rokov. Na ľadovom tobogáne sa rútil dolu hlavou rýchlosťou svetla, pričom škriatkovia na svojich minisánkach okolo neho robili saltá a piruety ako profesionálni akrobati. Júúúú, kričal Tomáš, keď preletel cez trojitú slučku a pristál rovno do kopca najjemnejšieho snehu, aký kedy videl.
So škriatkami staval snehové hrady, ale nie hociaké, boli to poriadne pevnosti. Jeden škriatok menom Cencúlik bol skutočný majster. Tadiaľto pôjde padací most z ľadu, dirigoval ostatných s malým pravítkom v ruke a sem dáme tajnú sklzavku pre prípad náhleho úteku pred snehovou guľovačkou. V tej chvíli začala tá najdivokejšia snehová bitka všetkých čias. Škriatkovia mali špeciálne katapulty na snehové gule a Tomáš sa naučil vyrábať snehové gule, ktoré sa vo vzduchu menili na trblietavé motýle a tá horúca čokoláda. Och! Tá bola ako tekuté šťastie s kopčekom smiechu na vrchu. Keď ju pil, z uší mu išla para v tvare malých srdiečok a každý dúšok spôsobil, že sa vznášal pár centimetrov nad zemou. Škriatkovia mu prezradili tajný recept, vraj v nej boli rozpustené hviezdičky z vianočného stromčeka a štipka šťastia z detského smiechu. Ale pst, šepkal hlavný škriatok cukrár, nikomu to nehovor, je to prísne tajné. A žmurkol na Tomáša tak silno, že mu z oka vyletela malá trblietavá iskrička. Keď sa blížil čas návratu, Snehuliak sa usmial na Tomáša. Zapamätaj si, kamarát, kúzlo Vianoc nie je len v darčekoch. Je v priateľstve, dobrodružstve a v tom, že veríš v zázraky. Ale uvidím ťa ešte, spýtal sa Tomáš smutne. Kedykoľvek budeš chcieť zažiť dobrodružstvo, stačí, keď postavíš Snehuliaka s láskou a vierou v kúzla, žmurkol Snehuliak. A možno sa znovu stretneme. Čuky, čuky, čuky. A už boli späť doma. Snehuliak sa vrátil do svojej nehybnej podoby, ale Tomáš by prisahal, že videl, ako na neho žmurkol, než zatvoril svoje uhlíkové oči. Od toho dňa sa v mestečku Snežienkou začali diať zvláštne veci. Vždy, keď niekto postavil Snehuliaka s láskou a vierou v kúzla, hovorí sa, že v noci ožil a zobral deti na tajné dobrodružstvo do vianočnej krajiny. A Tomáš. Ten sa stal majstrom v stavaní snehuliakov. A aj keď už je veľký, vždy keď sneží, postaví jedného špeciálneho snehuliaka. Viete prečo? No predsa pre prípad, že by sa chcel vydať na ďalšie dobrodružstvo. A to bol dnešný príbeh. Ak sa vám páčil, nezabudnite dať like a prihlásiť sa na odber. Stlačte aj zvonček, aby ste boli vždy medzi prvými, ktorí si vypočujú ďalšie dobrodružstvá. Teším sa na vás v ďalšom príbehu.